Aj vidíte, aj my chceme kúknuť, jakého maja postavili to tí naši parobci. Ozaj parádného, nie? Ozaj, že hej. No tak poďme pokúkať. Povedz, hej? Čo ty robíš to tým stromikom? Naša mama hovorili, že si tam sama na stromik dobrý. Jajka, baba, že tako spaslietala. Takže sa spýtaj, frajerku už máš? Nemám a čo? Bo to frajerke še dáva na rusadle, predom, že tam stáva maj. A čo? A jak? Poviete nám To mi neznáte, že parobci, ktorí už mali frajerky, Akože mu mocno zajaka pačela a chcel, že by mu bola frajerka. tak verata išli večer pred rusadľami do lesa a vyrúbali ten najkrajší stromík a ten už vytvoril maj. No ale najparadnejší bol smrečok alebo breska, ale tota, co chcela buď echt, mala červený smrečok, ale nemala toho ctora. Švík se volal. Vera, švír. No a takto tie vyrezané stromiky dovezli z vozov v noci do Valala a každý svojej milej zavešel na kapurku vedľom. A najlepší tak, najho vidí už tak bol z rána z oblaka. Aj, da keď aj panteky na nebu zavešali. No a také tam si aj plancere, brinčky na nich Všetko povešali, všetko. Bo každý pánovok chcel dať to tej svojej milej, ten najparadnejší maj. To bol také ukázal, jak ju mocno ľúbil a že len ju chce. Hej, a taká dzevka sebe pištovávala, nezašpevala. Sluhajte. Hej, mám frajera, čože to žení roznáže. Hej, oblapí po bočkám hodzení na draže. Hej, oblapí po bočkám hodzení na draže. Hej, oblapí po bočkám hodzení na draže. Hej, ani mi Myslavský nikta nerozkáže. Hej, ani mi Myslavský nikta nerozkáže. Hej, ani nikta ani stopne pani. Hej, tej našej ľúbosti nikto nezabráni. Hej, tej našej ľúbosti nikto nezabráni. Paráda, devčata. A ešte vám poviem, večer na rusadle bola ukázaná zabava. A tam všetko tie dzevky, čo dostali to tie preparátne majú od svojich frajerov, šumnejšie im podzekovali a ešte im podarovali také šumné, od srdca vyšívané chustečky. Vera také. A to všetky dzevky na to majú. No tá dzevky, ktorí nemali frajera, tá skáci by boli mali maje na kapulke. Tá skáci, sami sa vyvinúvali a zavešili na kapuru. No i nesplietaj się modra. No, ale keďže nejakému parobkovi to tá dzevka pačela, tá Vera jej kapulka neostala prázdna, až večer na zabave še doznala od toho dostala. No nie tak, že doznala. Pokiaľ bol parobok havlivý, tá še jej nepriznala. Nepriznala, ale druhé vyvolali. A bolo to buď na radosť, ale veľa razy na haňbu. A znáte, čo sa ešte stalo? Stalo še také,
Keď bol parabol zevku povadzený, táto ten byták jej natrod nedal žiadnoho maja, tak vera. Však už bar smutné. Oj, moja vera, že ja ci do nás poviem. Bola veľmi nazrostená. A je večer, keď večata išli na zabavu. A že stávali do karity, tam mu i zašpievala. No, Veľo razy, Britko.